Železničná spoločnosť Slovensko Národný dopravca vypraví denne 1460 vlakov. Poďte sa pozrieť, aké to je jazdiť jedným z nich. Sme v Rušňovom depe Bratislava. Červený rušeň Vectron radu 383 je jedným z najmodernejších, s ktorými železničná spoločnosť jazdí. Prenášame sa na stanovište rušňovodiča. Ten s rušňom opúšťa depo a prichádza na železničnú stanicu, kde sa rušeň pripája k súprave. Posádku vlaku tvoria rušňovodič a vlakvedúci. Ich zodpovednosťou je bezpečná a nerušená jazda cestujúcich. Bežný cestujúci nemá prístup do najdôležitejšej časti rušňa, ktorou je strojovňa. Ide o srdce rušňa, ktoré sa nachádza medzi dvomi stanovišťami rušňovodiča. Príjemné prostredie vo vozňoch a prístup cestujúcich ku všetkým dôležitým informáciám má na starosti vlakvedúci. Rušňovodič po vypravení vlaku zo železničnej stanice plynule uvedie vlak do pohybu. Pozorne sleduje všetky dáta na obrazovkách a neustále ich vyhodnocuje. Vlak v niektorých úsekoch dosahuje traťovú rýchlosť až 160 km za hodinu. Vlakvedúci sa medzi tým stará o pohodlie cestujúcich. Ponúka im občerstvenie a dennú tlač. Medzi povinnosti vlakvedúceho patrí aj kontrola cestovných dokladov. Okrem toho cestujúcim poskytuje aktuálne informácie o vlakových spojeniach a situácii na trati a odpovedá na ich otázky. Rušňovodič robí všetko preto, aby dodržal cestovný poriadok a bezpečne dopravil cestujúcich do cieľovej stanice. Železničná spoločnosť Slovensko Národný dopravca vám ponúka efektívny, bezpečný a ekologický spôsob dopravy. Postupne modernizujeme náš vozový park, čím zvyšujeme vaše pohodlie a zážitok z cesty. Ideme vlakom! Ďakujeme, že cestujete s nami!